oslaviť 200. výročie úmrtia jednej z najvýznamnejších slovanských osobností 19. storočia Michaila Ilarienoviča Kutuzova. Na úvod poviem iba niekoľko naozaj symbolických vied. Stojíme pred budovou vyššieho územného celku, kde by sme chceli počas Matičného stretového festivalu slovenskej mládeže na tomto mieste, ak sa nám podarí, mestský magistrát a ministerstvo nám to povolí, odhaliť pamätku tabuľovi tiež veľkému bojovníkovi za práva slovenského národa, ale v širšom slova zmysle aj slovanských národov v strednej Európe, Jozefovi Pánovi. Je to symbolicky vedľa pamätnej tabule generála Viesta, ktorý ako československý legionár a neskôr vysoký predstaviteľ československej armády fungoval v tejto budove a pôsobil tu krátko obdobie. Bola by to, dá sa povedať, tak symbolická paralela, Jozef Miloslav Dupa, generál Viest. Za chvíľku sa všetci presunieme k pamätnej tabule Kutuzova, maršala Kutuzova, kde si vlastne pripomenieme. Vítam na významnej akcii Matice slovenskej a Mladej Matice, ktorá je venovaná v rámci cyklu Slovanstvo v európskych dejinách 200. výročiu úmrtia Michaila Ilarienoviča Kutuzova. Na začiatku nášho podujatia vystúpia matičný spevácky súbor Matičiarky z Košic. Nech sa páči. Musím ísť do boja, musím si
Naše byliny postupovali, jeden za druhým padali. Keď som tam videl svojho kamaráta, jak padol na zem, ešte žil. Červená krv uzurne vytekala, posledné slova hovoril. Červená krv uzurne vytekala, posledné slova hovoril. Napíšte otcovi, napíšte mamičke, napíšte šmarnej devčine, že ostrá guľka zranila hruď moju, padám za očinu svoju. Že ostrá guľka zranila hruď moju, padám za očinu svoju. Milí matičiari, bratia a sestry. Dovoľte, aby som vás v mene Matice slovenskej a jej mládežníckej zložky Mladej Matice privítal na podujatí Slovanstvo v európskych dejinách. Prvá časť tohto podujatia nie náhodou uskutočňuje práve v druhom najväčšom meste, slovenskom meste v Košiciach. A je súčasne venovaná pamiatke maršala Kutuzova i slovensko-ruským vzťahom v 19. storočí. Práve o niekoľko dní, 27. apríla, uplynie 200 rokov od smrti veľkého syna ruského národa, významnej postavy slovanského vkladu európskym dejinám 19. storočia a brilantného vojvodcu Michaila Ilarionoviča Goleniščeva Kutuzova. Ten niekoľko dní počas prechodu ruskej armády Slovenskom pobudol v starobilom meste Košice, kde sa po jeho prítomnosti zachovali zaujímavé historické artefakty. Samozrejme aj pozitívna spomienka, ktorá siaha do dnešných dní. No o tom budú o niekoľko chvíľ referovať oveľa povolanejší historici. Osobnosť Kutuzova je mnohovrstvová. Málo kto vie, že tento muž vojny, tak sa zapísal do vedomia ľudstva, bol aj mužom mieru. Úspešne pôsobil v diplomatických misiách. Vyznačoval sa pevnosťou charakteru a názorov, nebal sa oponovať ani svojim nadriadeným. To všetko mu spolu s víťazstvami prinieslo obrovskú popularitu medzi ruským ľudom. Kutuzov však zostane navždy v pamäti ako veliteľ svetového formátu, ktorému sa porovnaní aj s dnešnou dobou podarilo v skutku bezprecedentné víťazstvo. Nielenže odrazil francúzsku inváziu do ruských Šírav v roku 1812, ale postupne v priebehu niekoľkých mesiacov takmer úplne vyhladil elitu vtedajšej Napoleónovej francúzskej armády spolu s jej západnými spojencami. Bolo to rozhodujúce okamihy dejinnej križovatky nielen pre Európu, ale aj pre budúcnosť slovanských národov. Veď politický dosah tejto udalosti doznieval takmer celé nasledujúce storočie až do prvej svetovej vojny. Polmiliónová veľká armáda a sny vtedajšieho vojenského génia Napoleona Bonaparta o ovládnutí celej Európy sa vďaka Kutuzovovi rozsypali na prach v nekonečných ruských priestoroch. Vtedy sa naozaj prepisovala európska história. Málo kto vie, že podobne ako Francúzi skončili porážkou v Rusku za Petra Veľkého aj Švédi so svojou armádou v 17. storočí po veľkej bitke na Poltave, tiež hlboko v ruskom priestore. Tak ako sa Napoleon nepoučil z tragického konca švédskeho pádu do Ruskej ríše, Nemci sa nepoučia zasa jeho osudu o 130 rokov neskôr. Miliónové obete týchto nesmyselných západných ťažení na východ dodnes žalujú tyranov, ktorí tieto vojny vyvolali. Osobnosť Kutuzova môžeme aj my Slováci chápať v širšej slovanskej symbolike. Od nepamäti boli slovanské národy spolu s ruským vystavené inváziám dobyvateľom pochodujúcim do strednej a východnej Európy. Mali rekapitulovať túto stránku slovanských dejín, na ktoré by sme isto nemali zabudnúť, pre všetkým naša mládež, musíme spomenúť od 7. storočia 300 rokov trvajúce boje lužických Srbov za udržanie svojej nezávislosti, permanentná obrana staroslovenských panovníkov Rastislava a Svätopluka I. pred franskými útokmi, celé staročia trvajúci nemecký drah na Hosten, smerujúci cez Poľsko, Čechy, Moravu na východ. Na neposlednej rade tatárska invázia. Nezabudnime ani na vojny proti osmanskej rozpínavosti, kde po boku bojovali v rôznych štátnych útvaroch Slováci, Poliaci, Rusi, Bulhári, Srbi, Chorváti. Je to takmer zabudnutá kapitola hrdinstva, ktoré zastavilo vtedajšiu Tureckú ríšu na hraniciach strednej Európy.
Nemenej pre slovanské národy v strednej Európe bola zničujúca agresívna maďarizácia v 19. storočí, ktorá splodila v strede Európy vtedajší uhorský žalár národov. V prvej svetovej vojne sa takisto šíky Rakúsko-Uhorska a nemeckej ríške roztiahli v ruských šíravách. Takisto bolo to aj počas druhej svetovej vojny. Práve tej vojny, ktorá ako krvavá apokalypsa zmarila 30 miliónov životov slovanských národov, predovšetkým ruského, bieloruského a ukrajinského národa. Bohužiaľ, súčasná doba je rovnako rozpolplná ako tie minulé. Vedecký pokrok posunul ľudstvo pred, no myslenie človeka aj za 200 rokov sa len málo zmenilo. Žijeme stále v dobe geopolitických hier a celosvetových kultúrnych stretov. Otázka obrany našich národno-štátnych práv je vrcholne aktuálna, hlavne ak si uvedomíme, že my Slováci žijeme priamo v centre Európy a takmer všetky uvedené udalosti, ktoré som aj spomenul, sa prehnali cez našu vlast. No ak nás niečo naše dejiny naučili, tak je to, že v každej dobe sa našli muži ako Kutuzov, ktorí úspešne sa postavili na obranu svojich národov. V tomto zmysle Kutuzov zostáva symbolickou postavou slovanstva a zosobnenie odhodlania a vytrvalosti nielen pre 19. storočie, ale aj pre nás v súčasnosti. Ďakujem. Inštitúciami miesto a zároveň česť zahájiť spomienkové stretnutie pri príležitosti pobytu maršala Kutuzova v našom meste. Slavný ruský vojvodca, generál polný maršal Michail Ilariónovič knieža Goleništev Kutuzov Smolenský, významný vlastník, zakladateľ vojenskej vedy, účastník rusko-tureckých, ale aj napoleonských vojen, sa so svojím vojskom koncom roka 1805 vracal domov po bitke pri Slavkove na Morave, ktorá vošla do dejín ako bitka troch cisárov. Rakúskeho cisára Františka I., ruského cára Alexandra I. a cisára Napoleona Bonaparteho. S ním sa domov vracal aj ruský vojvodca generál Piotr Ivanovič Bagration, právnuk cára Vachtanga VI., ktorý sa preslávil v súborovom ťažení do Talianska a Švajčiarska. Prechádzali cez Košice, ktoré sa v čase od 30. decembra 1805 do 4. januára 1806 na niekoľko dní zastavili. Obaja legendárni generáli velili armáde ruského cára a rakúskeho cisára, bojovali proti Napoleonovej armáde. Presný počet vojakov v Košiciach nie je z kronikárskych záznamov známy, ale pri Slavkovi ich bolo 30 000. V porovnaní s počtom košických mešťanov, ktorých bolo v roku 1805 podľa sčítania 7540, boli teda ruskí vojaci a rakúski dôstojníci v našom meste vo veľkej prevahe. Na počet zácnych hostí usporiadalo mesto ples, ktorým zároveň privítali Nový rok. Na plese sa zúčastnili viacerí významní Košičania a predstavitelia mesta. Kutuzov považoval usporiadanie plesu za poctu, ktorým si Košice uctili jeho osobnosť ako vojvodcu, aj napriek prehre vojsk pri Slavkove. Po odchode z Košic poslal maršal Kutuzov 6. januára 1806 magistrátu mesta list, dodnes uchovaný v mestskom archíve, v ktorom ďakuje za pohostinstvo a priateľské prijatie jeho vojsk. Pobyt maršala Kutuzova v Košiciach pripomína bronzová tabuľa akademického sochára Juraja Bartusa, odhalená v roku 1971. Maršal Kutuzov zomrel niekoľko rokov po návšteve nášho mesta počas ťažkej choroby, pri ktorej stále velil vojsku 28. apríla 1813 v slieskom meste Bohuslaviec. Od jeho smrti teda uplynie 200 rokov. Ďakujem pekne. Michail Kutuzov. Teraz sa uskuteční jeho pamätný deň. Meno Michaila Kutuzova v Rusku sa považuje za hrdinstvo, za víťazstvo. Оно veľmi i veľmi známe v Rusku. Na počest его мена nosia его meno školy, námestia, ulici. Napríklad ja dlhší čas žila, takisto bývala v Krasnojarsku na ulici Kutuzova. Preto aj pre mňa od malička to meno veľmi, veľmi drahé a známe. Chcem povedať niektoré fakty zo života Michaila Ilariónoviča Kutuzova. Ako dostojník ruskej armády, vtedy on mal 29 rokov, prvýkrát ему гулька trafila do hlavy a tak zvláštne prišla, že vyšla z hlavy. Napriek tomu, že medicína v tom čase nebola vyvinutá, o 2 roky on zas bol v armáde, zas bol na službe.
Tá istá tragédia alebo udalosť sa stala o 13 rokov, keď ďalšia guľka zasiahla jeho do hlavy a zas vyšla z hlavy. Veľmi sa čudovali lekári v tom čase, že ako to môže byť smrteľná guľka jeho len poškodila tvár, deformovala tvár, ale on je naživu a zas je v armáde a zas slúži vlasti a slúži ľudu. Takže ešte raz hovorím, to znamená, a súd mu pripravil nielen to, že zagynúť pri nejakej bitke, a veľké posolstvo, o ktorom ste už dneska počuli. Ja by som chcel ešte povedať, že Kutuzov sa zúčastnil vo viacerých vojenských akciách a tam, kde sa prijavila jeho povaha a vojenské vlastnosti. A najviac samozrejme všetkým známy Kutuzov pri napoleonovskej kampanii. Slovensko a Rusko majú veľa spoločného v dejinách. No a dejiny samozrejme, jak vy viete, robia také hrdinovia, také vojvodcovia ako Kutuzov. Preto som dneska veľmi vďačná za tú úctu, za tú pozornosť, ktorú prijavili ste dneska Košičanie. Veľmi pekne ďakujem Mladej Matice Slovenska za tú akciu. No a všetkým ďakujem za to, že sme dneska spolu a spomíname na hrdinu, ktorý takisto spojil národy. Ďakujem. Všetci Slovania, tradicionalisti, si dnes pripomíname mimoriadnu a celosvetovo známu osobnosť protinapoleonskej koalície a národno-oslobodzovacieho zápasu ruského národa spod prvého z trojice veľkých pokusov v úvodzovkách osvietenej západnej Európy a o jeho vojenské podmanenie a ujarmenie. Veľkého vojvodcu vlasteneckej vojny roku 1812 Michaila Ilarionoviča Kutuzova. Jeho osobnosť je a zostane symbolom ruského a slovanského vojenského a vojnového génia a vedenia spravodlivej obrannej vojny slovanstva proti odvekej túžbe a snahe nepokojných, dobyvačných, anglosaských, germánskych a románskych národov v západnej Európy ovládnuť a kolonizovať slovanský etnický priestor. Tých národov, ktoré sa dnes propagandisticky pasujú do role jediných ctiteľov a garantov demokratických, či skôr pseudodemokratických tradícií, ľudských práv a spravodlivého a skutočne humánneho svetového poriadku. Poriadku nadvlády, svetového masonstva a novopohanstva. Tých západných národov, ktoré dali základy zrodu kolonializmu, koncentračných táborov a dvom najzhubnejším ideológiám minulého storočia, nacizmu a komunizmu, pričom implantácia tej druhej mala za následok takmer úplné vyhubenie ruskej šľachty, inteligencie i celého ruského národa a jeho masový exodus do celého sveta. V súčasnosti, teda za posledných 20 rokov, euroatlantické mocnosti znovu kriesia a pestujú medzi slovanskými národmi strednej a juhovýchodnej Európy protiruskú propagandu vo forme údajnej hrozby z východu, hoci z dejín sú známe iba agresívne výpady opačným smerom, teda z tzv. Mierumilovnej a civilizovanej západnej Európy proti Rusku. Či už pod agitačným pláštikom a zástierkou šírenia civilizácie, pokroku, nutnosti sociálno-ekonomických reforiem, alebo v praxi deklarovaného či utajovaného vyhladenia tzv. Menej cenných slovanských národov. Nie je náhoda, ale zámer, že osobnosť vojvodcu Kutuzova si po roku 89 žiadna z magistrátnych ani župných verchušiek v Košiciach žiadnym spôsobom nepripomínala. A jeho pamiatku sa snažili skôr ticho vymazať z kolektívnej historickej pamäti neodiskutovateľne väčšinového slovanského obyvateľstva Košíc. Preto sme sa rozhodli proti tomuto zámeru zorganizovať toto stretnutie. Košice, ktorých iba istá 4% menšina prezentuje toto mesto ako svoje, ignorujúc pritom minimálne dvojtretinovú slovanskú väčšinu, musí mať viac slovanských pamätných miest na udalosti a osobnosti slovenského národného života i udalosti a osobnosti všeslovanského významu. O význame slovanstva a na formovaní stredoeurópskych dejín svedčí i Kutuzovov pobyt na našom území. O význame tejto mimoriadnej osobnosti celoeurópskeho významu
sa vás pokúsim presvedčiť na prednáške v Slovenskom technickom múzeu, kde si pripomenieme atmosféru pobytu ruských vojsk a jeho priebeh koncom 18. a v prvej dekáde 19. storočia. Ďakujem vám za pozornosť. Bratia Matičiari, milý zbor, vážení hostia a samozrejme milí Košičania. Veľmi rád som prijal toto milé pozvanie do Košíc z jedného prostého dôvodu. Košice bola jedna zo zástavok polného maršála Kutuzova. Prečo? Maršál Kutuzov postupoval po bitke pri Slavkove, kde padlo 27 000 vojakov a samozrejme bojovali aj za našu vlast. A ešte, čo málo kto takisto vie, v Kutuzovových vojskách bojovali aj slovenskí chlapci vojaci. Dokonca Kutuzov, ktorý obzvlášť dával pozor na to, aby bolo postarané o vojaka, keďže vedel, najmä pri zakladaní Aleksandrovho pluku, kde boli slovenskí vojaci, tak dôstojníci dostali rozkaz, aby sa naučili slovensky, aby slovenskí vojaci rozumeli slovenským rozkazom a slovenským príkazom. To je jedna vec. Druhá vec, keď postupoval zo Slavkova, tak prešiel naprieč po celom Slovensku. Konkrétne aj preto som tu, aby som sa vám vyznal z tohoto, dopisujem monografiu svojej rodnej obce Malženice, kde Kutuzov 12. 13. decembra, vracajúca do vlasti, prespal so svojím vojskom, o ktorého sa náležite nitrianská stolica postarala. Druhá zástavka nasledujúce 2 dni bola tiež malá obec Rišňovce, kde v Malom Kaštieli takisto prespali samozrejme generál Kutuzov, jeho vojsko, a keďže Kaštiel sa v Rišňovciach zachoval dodnes, ten sa zrenovoval a teraz je tam Kutuzové múzeum, takže keď aj mladí Matičiari budú mať záujem, veľmi rád napomôžem sprostredkovať, aby ste toto múzeum navštívili. Teším sa, že práve toto podujatie zorganizovala mladá Matica. Generál Kutuzov, ako už to bolo len naznačené, to bol vedichtivý človek, učenec, ovládzajúci 3 alebo 4 svetové jazyky. Človek, ktorý mal rád disciplínu, ktorý bol skutočne vo vojenskej technike veľký priekopník a samozrejme predovšetkým veľký syn ruského národa, veľký vojenský vojvodca. Samozrejme jeho neodradili ani prekážky, ani prehry, ktorých utrpel samozrejme, ani to, že ho jeho vlastní odsunuli niekedy nabok. Nebál sa ani toho, urobil si prestávku. Vyšiel si na ruskú dedinu a v roku 1811 znova sa postavil proti Turkom. Škoda, že sa nedožil tej veľkej slávy, keď Napoleon dostal, prepáčte, poviem to po slovensky, na Prah v roku 1814 pri belgickom Waterloo a skončila éra Napoleona. Takže určite odkaz generála polného maršála Kutuzova je neuveriteľne veľký a je potrebné, aby sme ho naďalej rozširovali. Budete mať možnosť od doktora Karpatyho počuť, už v tom čase to bol veľký vlastenec. V tom čase vojny, ktoré viedol Kutuzov, sa volali vlastenecké. Miloval vlast a miloval celé slovanstvo. Takže tieto vence, tieto kytice, ktoré tu položíme, nech sú skutočne vďakov takémuto vojvodcovi, nech sú vďakov za tie položené životy, ktoré boli tak platné pre naše Malženice, Rišňovce, ale aj slovenské Košice. Pekne vám ďakujem, pekný deň.